ideme. No dobre. Dobre, vitajte, teraz to natáčam ja. Maťo 35 a Mlokov. Vitajte pri Mlokovi a Maťovi 35. Hráme druhú časť Paradise a začal sa nám dobre vyvínať táto šoč, ktorú sme si práve pred týždňom vymysleli. Takže kľudne sa uzačte ku YouTube. Urob flag, je to tu nuda. A sledujte našu reláciu. Urob flag, urob flag. Pekné pozeranie. Počkať. Dobre, Zrážka. Trošku som si ohol kapotu, no bohužiaľ, veď toto je hra o búraní, to sa stáva. A teraz vám... Mlokov brat nás tu trochu otravuje. Prepáčte, teraz som dal pred kameru prst omylom. Ale bola to super Zrážka. A teraz... Trochu do mňa drgá Mlokov brat. A teraz vám ukážem účinok turba. No poďme na plný výkon. Toto musíme dať. Ale nebojte, budeme hovoriť normálne. Dneska mi to nehovorí voľako. Máš pravdu. Už ale mne to... Za tento deň prvé video je tak. Je okolo 7 hodín. Peťko... Pardon, to bol iba jeho brat, sa volá Peťko. Mlokov brat sa volá Peťko. Takže stopneme to. Peťkov ďalšia super Zrážka. Brat Mloka. Mlok, prosím, stopni tú hru. Ukážeme vám, ako je vonka. A takže, a ideme. Takto je zatiaľ vonka. My bývame v Tajove, takže ešte je u nás veľa snehu, aj keďže je jar. A toto som ja, Mlok. Čaute. Ja to mám extrémne priblížené. Viete, hrám Xbox. Hrám to na Toto Xboxe. hráme na Xboxe. Čaute, toto je môj brat Peťko. A toto je Maťo. Maťo 35. Ahojte, takže ja som to zvyčajne hrával, teraz som to nehal na Mlokovi. Čo bude s tým? Ako to bude hrať? To ešte nevie. No, ale ideme pokračovať. Ale väčšinu videí budeme ja hrávať, lebo ja viem lepšie driftovať. Tak a pozrime sa vonka. Je dosť zima. Je to zima. Tomuto sa povie... Mloková hojdačka je do polky zasypaná snehom, takže ju nevidíte celú. Priblíž to, Mlok. Jasné, kamo. Priblíž to. Fajn. Pozor, Peťko. Dobre, a za chvíľu... ideme. Tu je Peťkov altánok. Peťkov a Mlokov altánok. A teraz môžeme pokračovať. Pokračujeme. Teraz odovzdávam video nášmu Maťovi 35 a ospravedlňujem sa, idem si povládať. No poďme. Už sa na teba tešíme. Daj to na obrazovku. Dobre, a poďme. Jedeme. Prepáčte za tú stenu, ktorú vidíte. Tu je, vidíte, snímač. Ale môžeme vám to kľudne... Stopni to, prosím, Mlok. Tak. Toto je naša mapka. Tu je snímač. Tadá! Dokiaľ nevidno ma. Malá chybička, chvíľu, počkajte. Tak, teraz ma vidno. Áno, vidno ťa. Fajn. No dobre, tak, musíme sa a stále... začíname! Nechod do sprejerne. Jasne. Prosím, nechod do tej To je naša sprejerne. mapka. Máme krásne auto. Ja viem. Promiňte, dal som tam prst.
Ale bol to dobrý To bol skok. skok. Urob nám freestyle. Freestyle toto. Stlač X-ko. A drž turbo, stlač X-ko a zatoč. Zatlač turbo. Stlač turbo. Aký krásny hlas. Nemusíš mi to vraveť, ja si idem vyskočiť. Nie, že z okna, to si nemyslíte. Ja som až taký blázon. V tejto hre. Ale teraz voľaké zemetrasenie, ale nie, robím si srandu. Pekné turby. Poď, Herbie, poď. Ako možno iste poznať podľa nášho hlasu, sme Slováci. Presne tak. Nie sme ani Češi, ani Rusi, ani Američania. A aj tak Proste- valcujeme YouTube. Super. Naše druhé video zatiaľ. Takže zatiaľ sa dívate na naše druhé video, ako to Maťo 35 spomenul. Trochu som sa zatriasol, lebo Blokov brat si tu kreslí. A ty, brďo, to bola zrážka. Trošku som si premiaždil auto, ale to nevadí. Hlavne motor. Hlavne Ak je bulu. Si rozmliaždil Tejto- trochu. V tejto hre jedine vyčítam, že sa... Že tam není šofér. A že sa nedá vybuchnúť a že nevybuchujú auta. No veď, to aj v skutočnosti nevybuchujú. Ty si blok fakt. Ty si fakt troll. Matu- Peťo, neopakuj to, fajn? Peťo, To je môj brat, Peťo. ak ste zabudli. No dobre, takže my už budeme musieť končiť. Zajtra sa stretneme. Alebo dneska, možno ešte natočíme video. Áno, ale to bude už určite iná hra. Nie, možno to bude táto hra. Nevieme. Takže Čo my vieme? sledujte nás. Možno budeme nahrať ale túto hru, ale bude to iba blok a ukážeme vám najlepší, pripravíme sa na skok pekný a hneď to urobíme a priblížim to na obrazovku, na naše krásne autíčko. Dobre, A potom... takže sledujte nás. Tak, Sledujte aj toto krásne autíčko. Čaute.